Náberstiky. Odamo rádio. Dobre, počuj, chcel som s tebou prejsť hodnotenie pôročné. Počkaj, sorry. Áno, Milka? Hej. Počuj, dones mi jednu kávu do geroáku. No, bez. Dobre, a počuj ešte, urob 2 kopie z toho hodnotenia, jo? Dobre, čau. Sorry, no, počuj, toto. To som si bol prejsť tvoje poročné hodnotenie. A vlastne dohodli sme sa s manažmentom, že za uplynulý pol rok budeš hodnotený na známku 1, keďže si splnil všetky ciele, ktoré boli stanovené teda pre pozíciu senior developer asistenta manažéra, s tým, že teda v nasledovnom po roku budeš aj viacej zapájaný do trénovania manažerských schopností a zručností a chceme sa takisto zaradiť do programu nádených manažerov, hej? Takže asi tak. Jasne. To znamená, že teda dúfam, že potom vám budete aj nejak platovať ešte, nie? Počkaj, musíš plat brať len ako jedinú nejakú túto, ale musíš brať celé fungovanie našej spoločnosti ako package, hej? Čiže ja neviem, napríklad budúci týždeň dostaneš pozvánku na Pyrenovú startinu, kde dostaneš ako človek, čo bol hodnotený na 1, dostaneš certificate of achievement a takisto si budeš môcť okrem teda bežných normálnych lovší objednať aj lovšie pečenkovou ponko, hej? No je to ako vtip, hej? Jak vtip? Nič, ja ti hovorím, ja to myslím strateľne vážne. Teraz som ťa zaradil, takisto už asi o tom vieš, som ťa zaradil do programu ranných ovocných míst, hej, ktoré budú ne už teraz jedenkrát do týždňa, ale budú 2-krát do týždňa, hej, z rozhodnutia manažmentu a vlastne na týchto ranných ovocných místach sa budeš môcť od manažerov z ostatných oddelení informovať o rôznych biznisoch, ktoré momentálne my riešime na konfoloch, hej? No vieš, ale to je síce pekné, ale rozumieš, že asi toto doma na večer na teba nenatrem tieto benefity tvoje. Jak nenatrem? Tak ako, chápeš? Nie, tak ale pozri, ďalšia vec, čo tu je, kde sa máš inde? Máme employee stock purchase, hej, tam vlastne si môžeš zakúpiť akcie firmy a pokiaľ môžeš to priamo si to si nechať pre juniorov toto. Budeš svedomite makať, a to budeš zvyšovať hodnotu svojich akcií, v budúcnosti ich predáš, tam môže byť obrovský zisk, chlape, hej? Počúvaj, to si možno aj nástrešil. To si nechať pre juniorov, áno, ja už tu robím nejaké 3 roky. To znamená, že ja už tieto veci trochu poznám, áno, tieto vaše benefity. No a čo teda? Ja navrhujem. Pozri, buď mi dáš 200 eur na 200 eur, no, alebo pre mňa za mňa nech ide za lanovka dole a mne to jedno, že to zober. Rozumieš? Ja tu sedím ako blázon, už budú to 3 roky, v novembri to budú 3 roky. Máš hento, jak blázon, kde inde by si dostal misy, teraz bude ale vieš čo? Flutacina, pečenka, plnka, všetko, kde inde. Kde inde? Pozri, pre mňa sú dôležité peniaze, ja to nenatrem doma na večeru, na chleba, tieto vaše benefity. No dobre, ale... Nie je jedno, nech ide tá lanovka ide dole a nie je jedno. Jaká lanovka? Čo lanovka? Počuj, my máme tak šílene dobré benefity tuto v našej firme, hej. Ja neviem, budúci rok napríklad budú olympijské hry, hej, zase vyzrádzam, budú firmné olympijské hry. Chceme začať vyhlasovať zamestnanca mesiaca, bude Mikuláš, minulý rok bude... Jak to 200 eur? Hej, už 15-krát si teraz spomínam, buď sa tým, furt si spokojný, hej? Takže ako hovorím si poslednú vec, čo teraz je absolútna tajnosť, hej? No to dodali, som to hovoril o tom s riaditeľom divízie, máme to preberať budúci týždeň na konfole, tak prosím ťa, riaditeľ divízie normálne laškuje s myšlenkou vitaminových balíčkov. To si to ako fakt, ty si robíš srandu teraz, áno? Ale čo? 200 eur mi daj. Toto všetko plus máš polročné happeningy z Bosny, do zahraničia, tam si prehlbujeme totálne znalosti z biznisu, to musíš vážiť. Ne, počuj. Takže dáš alebo nedáš mi tých 200 eur naviac? No, ja nemôžem, keď dohľadím... Že tam mimo to.
Počuj, ten senior developer, čo teraz funguje na projekte Mimoza, s Mimozami už teda Meduza, hej, počkaj, čo je to vlastne Mimoza? Ja som Mimoza. Počúvaj ma, však som povedal, máme vitamínové balíčky, bude ultracina, bude, ja neviem, zamestnanec mesiaca, hej. Aha. Ne, to mi nevyhovuje, vieš, akože ja si myslím, že 200 eur, rozumieš, čakáme dvakrát do týždňa, alebo to tiež niečo stojí. Ne, to dobre. Dobre, robím sa ti. Dobre, čau. No, dobre.